Biko to učí, že nie všetky cesty trvajú dlho, no každá zanecháva stopu. Niektoré bytosti prejdú svetom ako vietor, ktorý sa sotva dotkne zeme, ako lúč svetla, ktorý sa stratí skôr, než ho možno uchopiť. No to, čo sa zdalo krátke, nikdy nebolo zbytočné. To, čo sa zdalo nedokončené, v sebe nieslo celý vesmír okamihu. Strata dieťaťa je prázdno, ktoré nepozná hranice. Bolesť, ktorá neplynie ako rieka, ale stojí v priestore, ktorý už nič nenaplní. Každý dých nesie jeho meno. Každý pohyb v sebe nesie túžbu po dotyku, ktorý už nepatrí tomuto svetu. Žiadny čas neprinesie zabudnutie, lebo nič, čo bolo cítené tak hlboko, nemôže byť stratené. Biko to pripomína, že láska nie je viazaná na dĺžku dní, ale na intenzitu ich prítomnosti. Dieťa, ktoré prišlo a odišlo, nikdy neprestáva byť súčasťou tých, ktorí ho milovali. Je v tichu pred úsvitom, v jemnom pohybe vetra, v priestore medzi myšlienkami, kde sa ozýva jeho existencia, aj keď už nemá hlas. Nie je nutné hľadať odpovede. Nie je potrebné nájsť zmysel v tom, čo zostalo bez vysvetlenia. Smútok je len inou podobou lásky, ktorá už nemá kam plynúť, no stále existuje. Stále dýcha, stále čaká na možnosť opäť sa premeniť na jemnosť, ktorá už nebolí. Biko to učí, že nič sa nestráca, len mení svoju formu. A keď sa vedomie prestane pýtať, kam odišlo to, čo patrilo tomuto svetu, pochopí, že nikdy neodišlo, len sa rozplynulo v priestore medzi srdcom a nekonečnom.